Vítajte u môjho ďalšieho videa z Minecraftu a dneska budeme točiť minihru Bedwars alebo Egg-Wars, neviem. A som tu spoločne s Rotamenom. Yes. A už ma asi budete počuť, lebo neviem, ja som si objednal nejakú novú vec teraz na tie sluchátka. No, takže budete počuť iba mňa a ne... Lebo predtým ste ma predtým ma nepočuli, či čo? Nebolo to musel som to tak trošku vyriešiť, potom ťa bolo počuť, ale slabo. Už sme to vyriešili, že nás bude počuť. Dobre, teraz to strihneme a keď budeme v Bedwarse, Egg-Warse alebo niekde, tak budeme hrať, tak sa uvidíme. Zatiaľ čo? Tak, Dobre, tak sme už v hre. A je Snake! To je proste Oli, rýchlo na stred, prosím ťa, a volaj ma Roto. Žiadny meký pandrlák nie som. Dobre. Rýchlo už choď, to je jedno teraz, rýchlo predia. Goldy nemusíš, goldy sú za Ivory. Ty vole, ja si tuším, že aj teraz znižím čanky, hoci sú 4 hodiny, ale aj tak sa mi to strašne seká. Ne. Ja vidím ťa, ako sa sekáš. Že nespadnem do vody. Aj mne sa to useká, Pane Bože. Ja ostanem tu a budem chrániť. Dobre, ja sa ustávam. Ja som ako minul o 2 bloky viac kvôli tým lagom. Pamätá si tú minulú hru, kde nám vyplývajú... Mne to nepoložilo blok. Nebo ja to už dostávam. Máš zapnuté ešte niečo na Skype? Počkaj, aj tak nevedia ako. Takže má zapnutý Bandicam, že? Jasné. Bandicam, Minecraft, a ešte čo má zapnuté? A čanky si, Rýchlo poď na stred a poď ma chrániť, dia mám už. Počkaj, ja som si znižil čanky. Oli, rýchlo, prosím. Bežím, poď domov. Ide na mňa, ja mám 2 dia. Oli, rýchlo, pomôcť, rukou ho ubíme. Ja mám 1 dia. Počkaj, urobím risk. Oli, dám ti moje dia a urobím risk. Dobre, daj. Idem na purple. 1 dia mám. Jak to risk? To musí byť. 1 dia mám. Počkaj, Oli, ticho. Útok na purple. Ja som sa nadal. Ježimaria. Ináč upgradenem aj goldy, len tak pre... Blue egg už je. Oli, rýchlo poď už si u nás doma. Už máme aj goldy, aj všetko upgradenuté. Tak rýchlo daj preč cestu. Aby sa ten Tomás odpojil. Teraz šetríme na upgrady. Chceš gate? Hodil som ti gate. Daj dole cestu a šetríme na upgrady iba teraz. Nič nekupujme za dia ani za goldy. Iba normálne. Napíšeš mu do chatu, že nestáva na stred, že my máme takú taktiku, že kempíme. Dobre. Hop. Si kúpim to jedlo nejaké. On to upgradeol, práve som to išiel upgradenúť. Koľko máš dia? 1. Tak mi ho daj. Si turbo diač. Tam ho máš na dia generátore. Bo ja rýchlo mne pôjdu dia. Aj goldy mi nechaj. Sorry za tie lagy, ale teraz... Háď mi to tam. Počkaj, ja ti hodím a normálne upgrade mi to. Tam máš dia. Prečo si mi to zabrať? Zober ich a upgrade mi to. To je 15 dia, mám len 8. Ja mám 8 a 10 stojí upgrade, takže budeme mať za chvíľu upgrade prvne stojí 15. Ale na goldoch 10. Jaj, tak.
Tento Thomas je Pochopil. podobný ako Simon Diamond Techta otrve na Obsidian. A nič proti nemu nemám Simonovi Diamondovi, ale niekedy to je zle s ním. Ja už mám 11 dia, kámo. 12. Prosím, nech 13, prosím, nech 13. Áno, 13. Ja som myslel, že neviem počítať. Ja našetrím ešte na ďalší upgrade už. Už mám Upgrade 13. na ty. Dobre, idem ja, hoď mi ich. Nepôjdu rýchlo a ty rýchlo na goldy sprav. Už len jeden diamond. Dobre, a choď preč. Choď preč a upgrade goldy. Zase na niečo lepšie. Nepôjdu rýchlo, dia. 20, toto sú nejaké goldy. Neberte mi dia. No taman, musel si mi zobrať tie irony. Ja som ich strašne potreboval. Mám 7. Neber dia. Jak som sa zlakol, že na nás našli. Ja už mám 12 dia, koľko stojí upgrade? Koľko to? 30 dia to potrebuje na upgrade. Jasne. To je dosť. Nie. Je to dosť. Tak možno pre teba. No, pre mňa dia nie sú až také hrozné. Vieš moje taktiky diamantovej. Sorry, ja som upgradal irony na miesto goldov. Nevadí. Aj irony sa nám dosť hodia. Je tu iba jeden spavner na irony. No. To je trochu divné, ale OK. Už mám 11. Kúpim si asi ten Čo? meč už. Stoneový meč si kúpim, dobre? Možno, že som to napísal trošku zle, ale proste... Ja neviem písať upgrade. Tiež mi to ne... Ja tiež... Apple som si kúpil a idem na to. A nekupujme si stejky, dobre? Prečo? Lebo kupujme jablka, sú lepšie a výhodnejšie. Už mám 17 dia. Tento náš hráč on je dobrý, ja napíšem, Podobný že šetrí na ako Simon upgrade. tiež rýchlo obestavie túto. Teraz hovorím po česky. Ne, moje dia. No už mám 17. Aj ty napíšeš, že šetrím na upgrade dia. Dobre, už by sa mi to malo menej lagovať. Ja si by som išiel na stred pre dia, aby sme rýchlejšie to upgradeovali. Už Dobre? je to za 20 Ja idem, diamondov. dobre? Tu, Oli, choď preč. Ešte Ja idem na stred, dobre? tak si došetri tých 10 dia, to už dáme na trojku. A potom pôjdem na stred pre dia. 3 dia a idem na stred pekne. My sme mali minule celú mapu zaterasenú prešuplejtami a vyhrali sme to. Počkaj, niekto mi píše, nie som tu. A my to strihneme, tak to je. našetríme si nejaké veci a potom to pustíme. Zatiaľ čo? Dobre, takže sme späť, ja už mám tie dobré veci, naozaj strašne rýchlo som si to našetril. Stávajú Poďme z na boku, ne, poďme na ne. ideme na Poďme ne. na ne. Počkaj, Poďme na ne. ja chcem mať ešte, ako oni... Poďme na ne, oni idú zase na nás. No. Ja potom, oni sa stavajú hora z ohly. Oj, idú na nás, prosím. Hihi. Čo si ho zhodil? Ja sám. Ja budem zase, my to stopneme a keď už budeme aj, Počkaj, ja Nie, sa s tým stávam, idem ich vypnúť. no vypni ich, ja chránim naše. Alebo idem ti pomôcť. No, radšej poď. On už má luk. Či to boli šípy? Alebo má luk.
Ale to sú modrí, oni nemajú oni nič nemajú. Killer. Počkať, oni nemajú ani vajce. Áno. Ne, on mal polku hápka, ja som ho jedným ťukom kilol. Ale máme Lebo dva, ja som ho máme ja, dva ja ostrovy. Máme 2 ostrovy. Dobre, ty ostaň na ňom a ja ostanem na tomto. Alebo ty si lepší v PvPčku, dobre? Odkopujeme cestu od obidvoch stredov. A už máme 2 ostrovy, toto je proste epické. A takto sme aj my s osimi, my sme mali dokonca 3 aj ten zelený sme A my ešte sme mali. mali všetky ostrovy, okrem jedného týmu, ktorý ešte mal vajce. Všetky ostrovy sme normálne mali. Aha, splnený naša ender chesta. Tu ma nenapadlo. Mám kúp ender chestu. Očkať, hop, ja tuto len... Oni nemali upgrade. Kúpil som ender chestu. Ja som im upgradeol dia, A kúp kúpil ender si chestu bloky, a dávaj tam veci. jedlo, ešte ender chestu kúpim, jak hovoríš. A dávaj všetky veci do nej. Goldy a také, keď zomreme, aby sme mali veci na to. A teraz, ktorá ender chesta Urobíme je naša? lepšiu cestu, je divná. Postavaj lepšiu cestu. Nie, ty. Ale ja som tiež full iron. Dobre, dám si dole brnenie. Aj máš aj Diamond Sword. Ešte nie, zatiaľ. Počka, idem odkopať Vieš, cestu. koľko mám goldov? Ale musíme chrániť aj tento ostrov, je hlavnejší. Vieš o tom. Jasné. Mám 11 pressure plateov, kámo. Dobre, cesta je hotová. Oli, máme cestu hotovú aj ku tomu týmu. Počka, lag? Čo? Lag? Do cesty sa mi tam proste spawnujú veci. Ja mám už najsilnejší... Nemám svoje dia. Oli, daj mi tie dia. Ja som si za to kúpil práve teraz najsilnejší diamantový krampač. Ale máš tam ten druhý. Ten diamantový jeden, ale nie najsilnejší. To je trojkový, ten mi stačí. Teraz si šetrím ja na pančku. Dobre, my to strihneme, vybavíme sa a objavíme sa. Dobre, Dobre, to zase tak límo. Čo robiť? Dobre, tak sme späť. Ja som si kúpil explosive bow a ten najsilnejší meč. Ja zatiaľ mám tie nie najsilnejšie veci, ale zatiaľ eliminátor mi bude šetriť na ten najsilnejší meč. Ja nebudem šetriť, ale proste ty si budeš šetriť. Ale zatiaľ mám ten druhý najsilnejší. Ja idem zatiaľ to vajce. Tento meč má vlastne len sharpness 1, čiže to nie je až také. Ale je to zase dobre, sharpness jednotka. Ja si kúpim ešte ten úder, aby som mal všetky typy proste. Ako ste hrali vlastne so Diamondom tú mapu? Floor sa to hovorí. Myslím, že to bola Floor. Prosím, nebudeš mi brať diamondy, ešte chcem jeden luk. Nie, ja nepotrebujem. 15 diamondov potrebujem. Ja vôbec nepotrebujem. Ja potrebujem hlavne goldy. Pre mňa sú goldy teraz čo najdôležitejšie. Yes, Oli, choď do druhého týmu a tam mi zbieraj goldy. Už mám všetky typy lukov. Oh my god, 3 luky. Choď Ja mám bow level 3 prerazenie 1, explosive bow punch a pravda, že ten najslabší to nechcem. No to sú vlastne všetky. No choď ku druhému týmu a tam mi zbieraj obsidiany. Jasné, bežím. Ty vole, ešte ender perlu si kúpim určite. Diamondy tu sú na dvojite. Koľko stojí? 30 diamondov. Tak. Mám ti dať nejaké ja ti pošlem tam 11, 12 dia. Okay, Tu máš tak to 30 úplne akurát. to- A pošli mi všetky goldy, čo tam sú. Ok. Pošli mi goldy. Dobre, ešte aj tuto upgrademe goldy na maximumku. Aha, No upgrade, aby ináč, sme... ešte jedna správa.
Na našom ostrove máme všetko na maximumke, aj Irony A dokonca. chceli by sme vám povedať, že budeme mať za 2 mesiace ešte dlhšie, nevieme ešte, spoločný kanál, že? No, Si spojíme, lebo ja ešte kanál nechcem mať, ani sa mi nejak ešte potom netúži, ale túži sa mi potom, aby sme mali spoločný, takže budeme mať spoločne o 2 mesiace. asi, no, neviem, není ešte. Asi nejak tak, ako to stihneme. No, Ako to stihneme som spraviť, sa to lebo trošku máme teraz strašne veľa, ako keby nemáme čas, kedy to spraviť, že? no. Upgradeol si to tam? To je nejaká ale druhá hra. Keď kempíme. Goldy už Pozri máme sa, akú na máme veľkú 5. vrstvu obsidianu. Jakú? To je všetko, to je duté, alebo naozaj je to všetko plné obsidianu? Fakt je to plné obsidianu. Prepáčte mi za tie správy, čo mi tam prichádzajú dole, ale... Ale to nám kamaráti nenormálne píšu, keď natáčame. No. Vtedy, keď chceme, aby nám napísali, nám nepíšu. A keď chceme, aby nám písali, nepíšu. A keď nechceme, aby nám písali, vtedy nám píšu. No. Taký Je to mini tak. problémik proste. Máme s nimi problémy. Ty vole, Ešte ja jednu to si tak vrstvu. prešuplejtujem. Mám povedať, koľko mám dia. Daj to do Ender časti, chcem to vidieť. Nezober mi. Nezoberiem. A mám najsilnejší teraz meč. A ja ho už mám Oh je. tak dávnejšie. No dobre, ja nemám jablka, som všetky zjedol. Mohli by sme nejaké irony zhádzovať do vojdu. Jasné, hoď všetky. Už Nety, máme ja všetko na strážim. maximumke. Hop, goldy ešte diamondy nemáme. A všetko máme aj na tomto, proste, oh my, ty vole, Ja idem hodiť Ja idem blbosti hodiť do vojdu. No, dobre. Tuším, že za chvíľu prejdeme na stejky. Ja prechádzam na stejky. Nie to. A potom ešte aj na sklo. Mám tak stejkov. Dobre, pozhodzoval. Pošleň mi hádzem do goldy. Ty koňo, čo sú tie goldy idú u nás rýchlo? Keď to máš na A hneď máme prázdnu, ešte zase jablčka. Ja som si kúpil teraz tie... My na začiatku napäť máme vždy tieto, ja ešte jednu vrstvu spravím. Ty vole, teraz máme také dobré veci, aby som zaútočil. Ja som si chcel kúpiť ender. Ešte nie, musíme mať ešte jednu vrstvu obsidianu. Ty vole, mne tie 3 luky dozaberajú miesta. Počkať, ja si kúpim vlastne ešte pár ender periel. No, 3 ender perly budú stačiť, dúfam, keď to trafím. No ako ja sa viem trafať, nie že... Viem, že to je trošku veľa, ale proste pre istotu. Hop. Prosím, budeš mi dávať do cesty goldy, ja to chcem za teraz si všetko s prešuplejtami. Ne, na mape budeme mať ešte jednu vrstvu obsidianu. OK. Tak mi pomôž a zober všetky goldy, čo tam sú, tak a poď a mi pomôž a všetky mi dávaj, ja ich zaobstarám. Kúkaj na tú cestu. No, daj mi goldy všetky. Mi daj do ender chest To je goldy proste sivá okamžite. cesta. Mám 40 dia už. Ja Počka, si kúpim najlepší krompáč ešte a explosive ball. Ja mám všetky luky. To sa mi proste ľúbi. Nie, ja ešte nie. Mne stačia zatiaľ iba 2. Počka, čo je toto? To je 4, toto Ja tam sem dám. Ďakujem za dia zatiaľ. Aj toto si ešte berem. A mohli by sme kúpiť nejakú výbavu aj do zálohy. Ja som skúpil takú normálnu cestu. Kúpim ešte, aby sme mali dvojitu. Niekam ju tak skrieme, aby nie, že keď na nás bude útočiť, tak on nám ju vybere proste.
Ja kúpim 5 A čo obsidianu. myslíš, že ja Dávaj nemám mi tam. explozívku? To machruje sa, že? Ja mám Ja mám ale explozívku. nie, ten, čo po mne strieľa z explozívkou. Typujem, že má len To je green, explozívku. že greenák. No myslím, že greenak. On si myslí, Ja, že... budeme mať za chvíľu ďalšiu vrstvu obsidianu. No, A poď sa pozrieť, aká veľká vrstva obsidianu už je. ja mám 7 cestiek som kúpil. A není to duté. Za teraz sme to aj šestami. Ale pozri sa, koľko obsidianu už máme. Už by som asi za chvíľu ešte pár obsidianu a dám tam už iba sandstone. Vieš, koľko mám dia? Ja idem už sandstone. Ja ti poviem len tak pre informáciu, koľko mám ender chestiek a koľko mám dia. 24 ender chestiek a 10 normálnych chestiek. Ender chestiek na zálohy. Ja aj na každý ostrov. Ja aj to pôjde všetky takto. To ma nenapadlo. Ešte tuto Ja, dáme počkaj, to si ty. Tuto dáme Môžeš, jednu, a tuto goldy už dáme nepotrebujem. jednu, a tuto dáme a tuto A dáme. zaútočíme na green. Dobre. Proste všade dáme jednu. Ja by som ešte kúpil 1 000 000 cestiek a s tým by som to zaterasil. Tak môžeš. By to mali aj tak proste lepšie zaterasilné. Ja si našetrím na tie časti, lebo to video je už dosť dlhé. Zatiaľ čút. Tak sme späť, my to máme ako tak zaterasené a má toto také dobré veci. Ideme útok na green. No. Nešetril by si radšej doma? Zober si hilky a ešte zlaté jablko. Dobre, ja mám jednu hilku, Tak poďme, ideme na to. 5 enderperiel, to je pohoda, jahoda. Postavme nejakú cestu, lebo nie som házaný enderpearl moc Ty stávaš, dobre, ja a mám keď toto plný... Ja som vyhodil... Neviem, ako som to spravil ako. Ja si zoberiem hop. Ja idem robiť trochu cestu. Dajme zhora cestu. Ja ti poviem, či ťa snajpia, dobre? Ups, prepáč. Nechoď preč. Ja by som to staval zo Postavaj skla, sklo. Prečo? Ja aj vlastne minulú hru ako... Nestávaj to ty. Nie, Tade, ty, ja mám od teba 100-krát lepšie veci. Nemáš. To isté mám, čo ja. A máš 3 luky? Nemám 2, ktoré stačia. No A postavaj máš sa 5 ku mne. enderperiel, 12 zlatých jablk, heal potion, 7 dia. Tak poď, ideme. Dobre, idem. Aspoň, že som si nechal Poďme tak do skla. boku. Tu niekto je u nás. Povedz mi, keď budeme dosť blízko na to, aby sme išli ničiť. To ešte nedohodíme, dobre? Oni nás nevidia. Poď. Tak ti hovorím, že to bol dobrý nápad stavať zo skla. Dobre, tak. Dobre, už môžeme hodiť enderperlu. Čo? To bolo čo? Mne to tú enderperlu nehodilo. To máš blbé. No, prosím. To je čo za blbosti, za enderperly. To je čo za zlé enderperly. Ja to Oni po nás strihnem strieľajú. a vyriešim ten problém. Zatiaľ čus. Dobre, tak Rýchlo, sme zlaté späť. jablka. Už by to malo Zlaté ísť. jablka a hýlky si dajme. Ja som to zlaté jablko ako mal, kým ma tie blbé enderperly nezradili, bohužiaľ. A oni po nás strieľajú. Ja sa bojím, že ma zostrelia. Nemáš gravity bombu? Nemám. Počkaj, koľko... Ja idem kúpiť, 18. dobre? Kľudne ju kúp. Tu ešte miliard tímov a to video už má 24 minút. Čo? Prepačte, ja to strihnem, volajú. Prepačte, ale mne teraz každých 6 sekúnd volá niekto. To je proste To také ešte nie. strašné. A
A ešte cez skupiny, čiže to vyvoláva všetkých a potom máme problémy. Ne. Čo? Ty koňa, ja padnem do vojdu rýchlo. Mat! Oli, poďme. Áno. Ja Čo to je toto? nechcem. Čo to? Mne to nehodilo zase Dobre, enderperlu. Dobre, no hod enderperly. Ne, je spolka hadka. Ne, rýchlo. Ne! Nevadí, máme superové zásoby našťastie. To je ako fakt. Nevadí, mám 3 staky dia skoro. To je v pohode. Už mám zase tie veci ako predtým. Ale úplne, že to. Oh yeah. Ale nechápeš, že ja som mal polku hápka, keď som tam došiel. A umrel som. Nevadí, ja mám zase tie veci, aké sme mali. Ne. Ja ne. Poď rýchlo, som ich vypol a sú iba 2. Ty si zobral všetky dia? Oli, rýchlo chráň. Čo? Pôjdu na nás, poďme na ne. Počkaj. Ja si musím predsa len kúpiť tak lepšie veci. Oli, ale dobre som ich vypol, oni o mne nevedeli. Ja som tam na tajného agenta. Hop. Poďme na ne. Tady ja mám vyše 2 miliardov goldov. A Poďme. mám tak a 6 týchto. Poď. Pressure plateov. Ale enderperly. Enderperly nekupujme, teba zradili, mňa nezradili. A ako ja som to už potom dal, to bol len taký proste nejaký problém. Proste asi nejaký spektátor Ja nám tam dohrajem. vadil. Alebo proste to nešlo. Ježi, A tak... ideme sa stavať zase hore? Poďme, kúpme enderperly. Dobre. Hop, Počkaj, hop. kúpim enderperly raz, hop, 2. hop. Stačí mi. hop. Počkaj, hodím dia. Ja berem to 700. strihnem, kým sa s ním dostaneme, lebo toto je strašne dlhý ekvor. Dobre, takže Ideš sme za- späť. Táto hra končí za 10 minút. Takých Že- 9 už, asi, neviem. No už asi 9. Teraz nám Ja som popísal. umrel, lebo ma zabil hacker. Ja som bol takéto brnko, zlaté jablko som mal, 12 enderperiel, ja som sa teleportoval, killoval som ho a on ma killol, on mal len Poďme ten z boku na ne, najsilnejší meč. Purple žijú, poďme na ne. Tak nie, to sú moje pressure platey, to som ich tam ja dal. Fakt. Ty koňo, čo to bolo za kombo? Ty vole. Čo? Ale však ti hovorím, Hacker. že to je hacker. Tam boli ešte tie explosive veci. No to nedáme. Idem tam. Končili sme. Idem tam. Ako viem, že na teraz je to ako strašne málo, keď mám len kamenný krompáč, ale ja tam No ja mám proste iba idem. diamantový meč. Idem odbúchať Potom všetky asi pressure vyjde platey. zajtra video, lebo máme nejaké prázdniny vysvedčenie. A by the way, sme mali obidva... Ja som mal samé jednotky, že? No ja som mal samé jednotky aj 1, 2 do slovenčiny. Aj to bola Bohužiaľ. taká o ničom 2. Počkaj, keď počítam, to malo Čo 27,9 bolo minút. kombomán? No tak bude to taká remíza proste. Čo on ma cez stenu buchol? Tak hovorím, že to je hacker. Ja idem tam holou rukou. Kvôli On nemu. ide na nás, Oli, aby si vedel. Tak sa mu patrí. Keby si nevšimol tých mín a normálne ako keby by na obidve išlo a zabil by sa. On si A to je myslí, že... nenormálne. Ale ja som to tam naslal. Oj, Oranžový na nás! a- Oranžový na nás! Oranžový na nás!
teda oranžový ma kiluje. Oranžový ma kiluje. Som u nás. Čo? Rýchlo, ber veci nejaké. A rýchlo na ňu. Rýchlo ja to zdržiavam ako. Ty si kúp tie veci nejaké tie proste. Nekúpujem, ja idem rýchlo. Ale nechápeš, že Purple a Orange idú na nás? Ty to proste nechápeš. To sa nedá sa. Končili sme. On ma kilol na jednu šupu. Ne, ja som sa bagol. Oddiel Enderperlu. Ne, že ho odbuchajú tie blbosti. Kde je? Jeho odbuchali tie blbosti. Ja mám zase narýchlo dobré veci. Zase sme vybavení. To je proste mega rýchlosť. Tak sa My vybavujeme. zomreme a už sme vybavení. Ty fakt. Cheating. Co? Cheatuješ. Ja? Ja si zoberiem páčku, aby som ich odhodil. Ja čo to otváram milión ender chestí? Keď všetky sú rovnaké. Tak poďme na ňo. Ideme. Tady v česte je vyše 33 miliardov, ale nie. V česte je plný riadok. Už sa končí 2 minúty a koniec. Ale toto bola prvá mapa, čo takto dlho hrajeme, že? Moja to asi, neviem, 13. Ja idem potom hackerovi. To sa podľa mňa nevypláca, ale... Yes, čo je hackeru? Ty hackuješ, meduješ a kejuješ. Počka, aj ten hacker na nás išiel, že? No? Zase je vybavený do úplna. Tak ako my. Ne? Presne takisto. On ma normálne dá, on mierí mi do zadku, pretlačeným, a normálne on ma aj tak dá. Ono to do tela bere životy. No? On ma dá do zadku, nie, aj tak. Ježi z boku, fakt jo. Ale oni tímujú. Ja. Yes? Ten dedinčan utiekol. Čo je? Ale to sú Ja jak... som vstúpil na blok, nič tam nebolo. Ale bol tam pressure plate. Ale na jednu šupu to je zvláštne. No ne, hápka som mal. Ne, končí. nie, ja som zabudol na tie pressure platey. Skončili sme, Oli. Sorry, mne sa odpojili sluchátka. Ja som zabudol na tie pressure platey. To je ako fakt. Skončili sme, už končí, 2 minúty, koniec. To máš niekde napísané? Ide na nás, Oli. Odkiaľ? Z našej cesty. On si myslí, že to je jediné, čo máme u seba. A nevie o tom, že my sme už vybavení zase. Máme strašne dobré veci, o tom nevie. Že len my to tak robíme, že my máme takéto ubohé veci. My máme 1000 Idem milión. ku nám, som vybavený. Ne. Oranžovák. Kde? Tak na nás ide. Tak toho vidíme. Je. Neboj, ho kill.
Ty aj zlepšil som sa mierenie lukom. Dva hity som mu dal. No, Ne, ne, aj ne, mi ne. no. No. Ne, on je tu. Jak som sa zlakol, že on je tu. To si mal vidieť, jak som sa Pane proste Bože. mykol. Čo je? Ten granát mi zabil Willigera, díky. Nie. Jemu ho zabil, Čo? to je epic, keď mu zabil Willigla. Poď sa, čo som mu napísal. Ja som to videl. Není za čo. Však nevadí, odmen nás. Mz. Ty, to bolo super. Ten granát mi zabil Villagera. To je epic. Rip Villager. Urobme pohreb. Ale ty vole, to už končí. Čo je až toto za cheatera? Ja shiftujem a on spadol do vojdu. Ty vole, toto video už bude, toto bude Počkaj, mať... on nemá Villagera, že? No, to boli jeho pressure platey. On nemal žiadne veci, ja som ho v pohode mohol killnúť. Ale on nemá veci teraz, ten ako keby... Ale on tie pressure platey naše zničil a on tam dal ich. A mňa to zabilo. Ešte tie pressure platey sú na hovno. On to zase prerába. Dobre, tak Konec hra. hra sa skončila. Dúfam, že sa Takže- vám toto video páčilo. Ak áno, tak určite dajte like. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Tešite sa za 2 mesiace, lebo Zatiaľ budeme na čus. spoločný kanál. Zatiaľ čus.